Mám tu objednávku z Notino za viac ako 160 eur. Toto je moja najdrahšia lícenka, ktorú mám. 50 eur iba za 5 gramov produktu. Dior lícenka. Toto je nejaká limitovaná edícia. Je v takomto zlatom obale. Originál lícenka je v takom striebornom. Mali tam ďalšie 3 odtiene ešte k tomu a bolo to o pár eur drahšie ako tá pôvodná lícenka. Krásna rúžová lícenka. Ešte som ju neskúšala, ale určite si ju vyskúšame spolu na video. Takže ma nezabudnite sledovať. Ja mám odtieň 810 Starry Pink. Potom som u niekoho na videu videla túto voňavku. Ak už ste videli nejaké moje videá, tak viete, že ja milujem tú vôňu tých pistáciových produktov. Už si nepamätám úplne u koho na videu som to videla, ale mám pocit, že to bola Lea. Keď si privoniam, tak nič necítim. 100 ml balenie. Spravíme si aj video na prvé ovoňanie. Discovery Box. Čo je v tomto Discovery Boxe si ukážeme v ďalšom videu, ktoré budem točiť hneď potom, ako dotočím toto. Balzam na vlasy, ktorý už v DMke nemajú, takže keď som si objednávala z Notino, tak som si ho tam prihodila. Som tam videla, že tam majú túto Biodance masku. Kolagénová maska, ktorú si dáte na noc a všetky látky sa vám strebú do pleti. Ja túto masku už poznám od značiek ako VT alebo Medicube, ale originál túto som ešte neskúšala. Táto maska je veľmi virálna a určite si spravíme aj na túto masku video. Zas neviem, u koho som videla tento produkt. Jedna kočka hovorila o tomto, že je to veľmi dobré na stiahnutie porov. Krémy, ktorý by mal pomôcť obnoviť kožnú bariéru, takže ho môžete použiť napríklad aj na pery alebo na pokožku, kde máte suchu. Takisto by mal aj hydratovať a ja som si ho hlavne zobrala kvôli tým porom. Má to vytvoriť na pokožke taký jemný, neviditeľný ochranný film. Grippy Primer obsahuje aj niacinamid, pôsobí na vašu pokožku aj ako sérum. Takže tento primer. Ďalej tu mám túto krásnu lícenku, je veľmi, veľmi pekná. Dá sa to vrstviť, má to v sebe aj zlaté trblietky. Maskaru na obočie, toto je Super Fluff. Je veľmi silná a musím s ňou veľmi opatrne pracovať. Odtieň medium brown. Korektor od značky Maybelline, je to Eraser Multi-Use Concealer, odtieni 07, Glaze olejový balzám, má krásnu rúžovú farbu. Trošku mi vadí tá vôňa, veľmi sladká, vanilkovo-kokosová. Ja by som si predstavovala, že toto bude voňať ako cukrová vata. Od značky NYX Smushy Lip Balm, matný balzám na pery, čo ma veľmi zaujalo, lebo ja mám veľmi rada balzamy na pery. Alebo potom ceruzky. A toto ma zaujalo, že to je matný balzám na pery, lebo väčšinou sú také lesklé. Vyskúšame si ho na video, nezabudnite ma sledovať.